Milí kamaráti, v tomto zábavnom programe sa idem skateboardovať a budem to natáčať a vy sa na to budete pozerať, dúfam. Ahoj mamička, natáčam svoju hlavičku, ako chodí moja hlavička a rozpráva niečo. Mamička, idem na chvíľku na ulicu sa skateboardovať, dobre? Prídem asi o 20 minút domov. No, bežal som na to nasadne všetko, OK. Čau. Mamička, počuješ ma? OK, ahoj. No. Bez ďalších furderov idem teda na ulicu. Berie si. Roky, je tu. Ahoj, Roky. Prečo tento skateboard? Rokinko, ty niekoho čakáš? Návštevu? Náš program sa spestuje približením môjho psíka. Poď domov. Vráť sa. Poď domov. Ja sa idem skateboardovať. Okay. Jaj, aby som nezabudol, keď už som tu, prezentujem svoj nový výrobok, takzvaný motorkový bicykel bez motora. To je strašne smiešný bicykel tento. Tam je skateboard pre bicykel. OK. Takže trochu treba však občas ozať, niekto všade je, všetko robí. Na celej ulici, na celom svete. Takéto sú tu teraz oblaky. To tiež je asi len tak vidieť. Toto je pekné, že cvak, pohľadnica. Ďakujem, Ivko. Čiže toto je ešte ešte kameň mám, aha. Yes. Come Yes, okay. Čau, ja som ripujem vám, nemám kašel, stále spievam, čaj pijem kávu, pretože na cigarety mám.
koniec, lebo všetci už chcú iba trošku trávy. Ahoj. Určitým spôsobom som sa, pravda, snažil teda vyjadriť k Fordovému autu. Fordové auto je v podstate Fordové auto modré. Ono je to skrze Fordové auto. Fordové auto modré. Fordové auto. Čo je to, že Fordové? To je Ford, ale vieme, že to je Ford. To sa stáva väčšinou pri Forde. No a Fordové je auto. Ahoj, jo. Ešte jedno môže mať 4 volanty, časom mali. Milí kamaráti, stretli sme sa pri recenzii pardon, časopisu Reflex. Čo mám na hlave? Oči. Ktorý robí dobré časopisy, že prvý je s voľačím zeleným a druhý je, že Jirkovi to nevadí a tretí je, že toto je, no, ja som sa povedal, že nevinný, pardon. Ale poďme sa na to pozrieť, čo to tam je. No. Niekto sa niekam má zvestiť. Umenie, fotografia modeliek, umenie, niekto sa niekam má zvestiť. A ešte je tu jedna reklama, to je táto, že ty vole sír přes e-shop, to si môže kúpiť teda e-mental. Ja hovorím, no, reprezentujem asi toho pankáča z týchto dvoch teda. Myslím si, že by to e-mental dokázal niečo si naozaj kúpiť na tom internete. Ahoj, čau. Časopisu Reflex dáva 120 miliard bodov z 10, pretože prší. Takže, milí kamaráti, toto je 888. video a Reflex je až 889. video. Tak to teda vyšlo takto. Toto je v jednom meste, je Halinárska ulica a tak to je to takto teraz takto teraz vyzerá. Ahoj, čau. Baby. Including the library of the collegium. Before this could be initiated, many of the library's books were transferred to the personal libraries of the faculty, and one of them was the Voynich manuscript, which was in the private library of Pension Text, the university's rector at the time, with Wilfrid Voynich acquiring 30 manuscripts in the process. Among them was the mysterious manuscript. Hajlung vidím, zdravenie, ale že toto je
Mithaj, no, Mithaj, že to je akože zdelenie, že? Fakty. Takže prehadzuje toto BD v tomto vydaní, BD mého cieľku. Taký BDkár, tam je nejaký. A Jana Andere. Že záleží. Príbeh Napoleon až Laurent jednoducho. To mi svedčí. Horaz. Že jak to súvisí so slovenčinou slovenskou, že on mal ten modrán pár papierov už pripravených. Až nie modré, čierne. Táto kniha je jednoznačne čarovná. Častokrát sa ľudia smejú, že voľaký blbec sa robí nejakú blbinu. Ako ja, ako každý z nás. Takže to by bolo také smiešné, neznovu, ako mu zdá. A zrazu, mláka. To sa podobá. Takže ja sa chcem spozorovať, čom som odklonený. Ale asi som prípustnejší na papírik. Fable. Bajka, toto som asi mal. Výrobca. Fabrikant, výrobca. Je možné, že nejaký fabrikant, nejaký výrobca urobí bajku, Fable, ako napríklad na Xbox je dobrá hra, lebo sa taký mladistvý dedek, čo je vlastne 40-tník, ale je vlastne ešte nie až večer, pekne usmia Peter Molyneux napríklad. Asi to súvisí. V týchto chvíľach musíme vyskúšať nejakú slabodlhšiu kameru. Tak to je špeciálny výkon samozrejme a zistíme, že čo si tak všimneme, všetko si všimneme. Nech sa páči, všetko si všimneme, dobre. A môžeme pokračovať. Cheese. No, všímame si takéto veci. Všímame. Moment, jasne. Ok, rozšírime náš výzor. Ja poposúvam si ešte nejaké okienko. Ja som chvíľku nechcel, aby sa hente nám nakúkal. Až iba na chvíľu. No. I mean, you are my picnic basket, yes? You are my picnic basket, yes? 100 000 jenov, 200 000 jenov.
kamaráti, je tak slušne povedané 35 stupňov. A že milimeter odtieňa. A že ja idem do kamery, že repetície sú veľmi dôležité, ktorých musíte urobiť nekonečný počet. A jeden človek za svoj život dokáže urobiť presný počet o jednu repetíciu menej. Čiže skejťak ide na skejte, preskočí 300 schodov a potom je jeden schod a spadne do zmrzliny nosom. To sa môže kľudne stať.